Kačku, dúfam, že si ju dáte s nami. Dámy a páni, špeciálne pre vás hore, Rone! Takže ešte raz ďakujeme krásne, že ste sa prišli overiť. Ďakujeme krásne, že ste nás prišli podporiť a hlavne tento krásny festival. Už 8. ročník. Špeciálne pre vás pesnička o jednej krásnej bylinke. A nech to len o fajčení. Dá sa z toho robiť galoty, plasty, dá sa na to jazdiť, dá sa tam kúriť. Takže otvorme si oči. Hlavne je to veľký medicínsky potenciál. Dámy a páni, takže pre všetkých spálenky a nespálenky, pre ľudí, ktorí rozmýšľajú hlavou, zdraví vás Medial Banana Rakas! Najkrajšie stromy sú na hore roní, každý má 2 metre a nevoní. Sladučka šťavnatá, každopádne do hody sa do papiera kúsové sa zakoníme srdce plesa. Najkrajšie stromy sú na hore roní, Presne tam. každý má 2 metre a krásne voní. Meditácie ako plesa, áno pane, stretneme sa doma s komi, kúsky šťastia, láska, lásku, iba racia, rozvrchajú vibrácie, odraz svoje emócie a tak nám aj drží zvuk a doma. Marové kabato, naše miery vypadnú len tak hermetne, čistíme sa, život je len taký predsa, aký si ho urobíme, prežívame, zaslúžime a hlavou, že štrmy treba, poznanie nepadá z neba, poznanie nepadá z neba. najkrajšie stromy sú na hore roní, každý má 2 metre a krásne voní. Sladučka šťavnatá, žiadne z hore, oranžová, fialová, hajzíku z hory. Duchovne vzdelaný, nepoznajú zábrany, materiálne steny sveta, za nimi nás steny sveta, zelená a voňavá, hore ronia úloha, zakázaná medicína, doma zelená je skriňa, kedy nám to pozapína, gáča není žiadna skriňa, gáča mi sa otvára na veľký strichom, odpovedám na otázku, prečo tráva. Police to nedá spať, To není právny systém, politika pomáhy, politika pomáhy a farmaceutické lobby, ale my sa nedáme, rozmýšľame right. Poky a branding, a teraz nás chcem počuť úplne všetky, že najkrajšie stromy sú na hore roní, každý má 2 metre a krásne voní. Sladučka